Ahoj, ja som Maroš a dnes si viacej povieme o pevnej 50-ke 1.8. Ukážeme si, čo všetko sa na ňu dá nafotiť. V portrétnej fotografii sa hlavne používa pevná 50-ka. Je to kvôli tomu, že ľudské oko má perspektívu približne ako práve 50 mm. Portrét môžeme zachytiť ako detail tváre alebo celú postavu. Dôležitá je však kompozícia, ktorej som sa venoval vo svojom videu Kompozícia portrétu. S týmto objektívom môžeme fotiť aj produktovú fotografiu. Pri fotení detailov si však musíme dať pozor na minimálnu ostriacu vzdialenosť konkrétneho objektívu. Na fotenie príliš veľkých detailov sú totižto potrebné makroobjektívy. S pevnou 50-kou môžeme taktiež fotiť architektúru. Je to ale maličko zložitejšie, pretože potrebujeme veľký priestor, aby sme si mohli odstúpiť a mať danú budovu celú v zábere. Je to hlavne obťažné vo veľkých mestách, keď nemáme dosť priestoru zaberať celú budovu do záberu, môžeme skúsiť fotiť detaily. S týmto objektívom môžeme fotiť aj krajinky, no s pevnou 50-kou nedosiahneme takej dynamiky na fotkách ako so širokouhlým objektívom. Preto sa do záberu snažíme zakomponovať aj nejaké popredie. Dnes sme si ukázali, čo sa všetko dá nafotiť na pevnú 50-ku. Tento objektív odporúčam začínajúcim fotografom, pretože je veľmi flexibilný a dá sa použiť na viacero druhov fotenia. Toto video sme natočili a nafotili práve na pevnú 50-ku. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa u ďalšieho.